Dvojizbový tehlový byt v Žiari nad Hronom sa nachádza na ulici Milana Rastislava Štefánika. Byt je v pôvodnom, ale zachovalom stave. Okná sú pôvodné, drevené, v izbách pôvodné drevené parkety, v kuchyni pôvodná kuchynská linka. Izby sú orientované na východ, kuchyňa na juh. K bytu prináleží jedna pivnica. Bytový dom je po čiastočnej rekonštrukcii. Sú v ňom optické káble, zrekonštruovaný vchod, má aj novú strechu. Cena dvojizbového bytu v Žiari nad Hronom je 32 000 eur.